Mix Nutrition. Domozelaní Pro Classic nám ostáva necelých 6 týždňov. Na telefónnej linke mám jedného z účastníkov. Jeho meno je slovenským fanúšikom kulturistiky a fitness dobre známe. Volá sa Marian Čambal. Marian, ahoj. Ahoj, Igor. No, myslím, že o Domozelaní Classic rozprávame poprvýkrát priamo na telefón pre Islabs Radio. Takže poďme rozprávať o tom, ako sa vyvíja tvoja príprava. Zrejme to by tvojich fanúšikov priaznicov najviac zaujímalo. Tak príprava je momentálne podľa predstav. Dúfam, že nič mimoriadne sa už nestane, takže bude to všetko v poriadku. No, ja som si s tebou písal a následne som dával informácie na web v momente, keď ste boli s Peťom Kováčom v Tajsku. Je to tak? Áno. Písal som tam, že tvoja hmotnosť výrazne podskočila. Ty, keď si sa vrátil domov, tak ak sa nemýlim, mal si okolo 104-105 kg, tak akože tá hmotnosť sa zastabilizovala. Ak to vyzerá s hmotnosťou tvojou aktuálne, prezraď mi. Tak momentálne, vlastne dneska ráno som navážil nejaký 99 kg. Spokojnosť, dá sa povedať. Ja tvoju prípravu poznám do detailov. Povedz tým poslucháčom, ktorí to budú počúvať, tento náš rozhovor, ako dlho už dietuješ? Tak dietujem vlastne nejaké 4-5 týždňov, myslím. Koľko si za tie 4-5 týždňov zhodil? 2-3 kg. No ja myslím, že ani kilo, kvôli tomu, že prípravu, keď si začínal, tak si mal tak 99-100 kg. No ono sa to stále menilo vlastne. Mal som tam problémy s tým zubom, sa mi zapálil zub udrosti, čiže museli mi to trhať. Bol tam s tým problém. Potom vlastne objavili sa problémy po nejakých 2-3 týždňoch s tou kyselinou v žalúdku, čo sa takisto riešilo, ale dúfam, že už nič mimoriadne sa nestane, takže dobre. Čo sa týka zranení, tie sa ti vyhýbajú, tak? Tak zatiaľ áno. Nejaké bolesti, lakte, kĺby, koleno? Momentálne nemám nič. Ako si na tom silovo? Tak silovo tak ako v diete, čiže taký príjemné. My sme skúšali v tej objemovej fáze iný spôsob cvičenia a tréningu, aký si absolvoval v minulosti. Ako si na to reagoval? Tak myslím si, že som reagoval veľmi dobre na to, len zase je to vždy špecifické pri každom danom cvičencovi a napríklad u mňa bol trošku problém s tým, že som zvyknutý sa dosť rozcvičovať predtým kvôli klubom. Tam bolo hneď vysoké váhy, menej opakovaní a tak ďalej, takže... Boli tam aj dlhšie prestávky, ako si zvyknutý, tak? Dlhšie prestávky, no. Tak ja som zvyknutý dosť intenzívne cvičiť. Toto bolo práve také, že tie prestávky boli veľmi dlhé a cvičili sme to s Patrikom Štihlicom a nechcem povedať, že sme sa nudili na tom tréningu, ale bolo to také, že sme sa tam prechádzali, nevedeli sme, že čo máme robiť. Aj tých opakovaní bolo menej ako zvyčajne, tak? Opakovaní bolo menej, samozrejme. Ale sérii bolo veľa z jedného cviku. Koľko si tak bežne robil? Tak vlastne pri tom druhom štýle to bolo 15 sérií. Ja si tak spomínam, že bola tam aj taká nejaká špecifická séria do zlyhania. Koľko si robil v tej sérii opakovaní? Tak ono záleží od daného cviku, ktorý bol, čiže v priemere to bolo okolo tých 40-50 opakovaní. A ako cvičíš aktuálne? Myslím, že prestávky sú výrazne kratšie, tak? Tak vlastne aktuálne to vrátil som sa k tomu intenzívnemu tréningu, na ktorý som bol zvyknutý. Sú tam dané super série, sú tam krátke prestávky, 10-15 sekúnd. Ak si dobre spomínam, tak telo máš rozdelené do 4 dní, cvičíš systémom 3-1-3-1, tak? Áno. Tak, dobre si povedal. 2-1-3-1-2. 2-1-3-1, tak. No, dobre, tak 2-1-3-1 alebo 3-1-2-1. Čiže už viem, v ktorej si fáze tej prípravy. Viem, že ten tvoj tréning je mimoriadne krátky, ty si mi vravel, že nohy bez problémov cvičíš za 20 minút, 30? No celý tréning vlastne sa snažím do tých 45 minút odcvičiť. Aj s rozcvičením, tak? Aj s rozcvičením, áno. A robná aktivita? Tak zatiaľ dávam nejakých 20 minút. Ale myslím, že v pláne je aj viac, tak?
Áno, jasne, postupne budem pridávať, samozrejme. Strava, čo je najťažšie v strave pre teba v súčasnosti z toho dôvodu, že do Mozolani Pro Classic máme 6 týždňov, máš nejakých 99 kg, takže treba zhodiť 3-4 kg, aby tá forma bola, predpokladám, optimálna? No tak predpokladaná tá váha mohla byť okolo tých 94-95 kg, bol by som spokojný. Takže pokiaľ sa to podarí, bol by som veľmi rád. S tou stravou zatiaľ nemám nejaký problém, pretože je tam dostatok toho mesa. Sacharidy som vlastne teraz znižoval, čiže zvyknutý som na tú dietu, čiže není tam nejaký problém. Skús povedať poslucháčom, že koľko tých sacharidov denne zješ. Kvôli tomu, že ja sa stretávam s takým názorom, že tých sacharidov treba dávať pomerne hodne, ale viem, že ty si zastanca iného systému prípravy. Tak dneska som mal 50 gramov len. A keď máš, povedzme, vrchol, to znamená, nemáš obžerstvo deň, ale máš vrchol, koľko tých sacharidov zješ? Tých 150 gramov som mal maximum. Ale dá sa? Dá sa, jasné. Hladuješ? Nehladujem. Samozrejme, že hladný som, ale není to také, že by som sa tu válal po zemi, že nemôžem prežiť bez toho, alebo čo. Ja som to niekoľkokrát hovoril, že ja si len veľmi mátne spomínam na doby, kedy som súťažil, to bolo ešte niekedy v 80. rokoch, ale si pamätám, že ak som hladoval, tak som vedel, že tá dieta stojí za to, ako to je v tvojom prípade. Tak ja si myslím, že pokiaľ niekto povie, že má ľahkú dietu, tak to není dieta. A každá jedna dieta sa musí odtrpeť, bohužiaľ to tak je. Ale spomínam si minulý rok, kedy si mi opakovane hovoril, že nemáš taký pocit, že by si sa trápil v tej strave. Áno, bolo to vlastne aj kvôli tomu, že veľmi veľa som toho nezadzoval, čiže držal som sa v pomerne slušnej forme a nebolo tam treba nejak moc pritvrdzovať, čiže zdalo sa mi, že je to veľmi jednoduché. Zdať sa to mohlo, ale vlastne každá dieta alebo každá príprava je náročná. My sme sa naposledy videli pred Arnold Classic, to znamená 3 týždne dozadu. No už aj mesiac to, ne? Už aj mesiac. No ako sa zmenil Čamba za ten mesiac? A tak forma je adekvátna k času ku pretekom. Počúaj, vôbec ma to nezaujíma. Ja som ti tam naložil kvôli chrbtu a myslím, že kvôli hamstringom. Hamstringom a zadku, jasne. A hovoril som, že musí byť lepšia forma. To znamená, že objemov to bolo veľmi dobre. Ostalo to také masívne aj po tých 4 týždňoch? Ja si myslím, že áno, ale tak to by mal povedať niekto iný ako ja. Jak to ja vidím, tak určite ten vrch je lepší na tom ako tie stehna, to som mal vždy. Čiže na tie stehna vlastne viac pridávam, aj dneska som mal konkrétne tréning stehen, čiže sú tam aj super série a je tam vyššia tá intenzita, tak ono tie nohy budú reagovať dobre. Tvojou slabinou v minulosti boli páže, myslím, že minulý rok alebo predchádzajúci rok. Tie páže zaznamenal taký nejaký skok v tom rozvoji. Ako vyzerajú teraz aktuálne? Povedz mi nejakú cifru. Meral si vôbec tú pážu, aby si mal nejakú informáciu o tom, že či sa tie ruky zlepšili alebo nie? Ešte nemerám si ruky, ale myslím, že tie ruky sa začali hnúť. No ako si to zistil? Majstrovstvami sveta v Ekvadore. Tam aspoň bolo také pozitívne. Každý hovorí, že sa zlepšili tie ruky. Čiže vlastne pokračujem v tom istom systéme, čo som aj robil. Či už je to škrtenie a tak ďalej. Čiže aj zmena toho tréningu, zmena techniky. To, čo sa osvedčilo, vlastne používam ďalej. Čo je v tejto príprave, v podstate na tvoju premiéru na profi scéne, pre teba najťažšie? Ťažko povedať, že čo je najťažšie. Vlastne idem do niečoho úplne nového a je to, ako si povedal, je to premiéra, čiže nejdem ani s nejakými očakávaniami, chcem mať čo najlepšiu formu. Mnohí ľudia sa ma pýtali, že či je rozumné, aby si prestúpil do prof. Ja som im vysvetľoval, že profi kariéra alebo profi vystúpenie je pre mnohých vrcholom tej športovej kariéry. Zrejme je to aj pre teba, tak? Tak ja som to už niekoľkokrát hovoril, vlastne pre mňa je to taká čerešnička na torte, čiže dá sa povedať, že ja si to už len užívam. Čiže hovoriť o nejakých ambíciách je zbytočné. Áno, tak nikdy som tam nestal a za jedným z tých kulturistov som nesúťažil, takže nebudem rozprávať, že s akými výsledkami alebo s akými ambíciami tam idem. Samozrejme, chcem dopadnúť čo najlepšie, ale hlavne sa chcem prezentovať
čo najlepšou formou a aby tam bol viditeľný ten pokrok. Treba od toho minulého roku, samozrejme. To, čo sme hovorili 6-7 rokov, tak platí aj teraz. Nie rozhodujúci výsledok, rozhodujúca je forma a nejaký progres, tak? Určite áno. Ja som si vlastne teraz uvedomil, že ty si taký ukážkový príklad kulturistu, ktorý začínal súťažiť už ako dorastenec a v podstate dotiahol to až do profi kategórie a ak sa nemýlim, tak si taký unikát z toho dôvodu, že Jaro Horvát súťažil už ako muž, Števa Holika si pamätám, že súťažil ako junior. Neviem, kedy začal ja Rastio Solár, či bol ako junior alebo ako dorastenec, to neviem vážne. To si nepamätám, ale bolo by dobre povedať tým ľuďom, ktorí ťa budú počúvať, odkedy vlastne súťažíš a odkedy cvičíš. No tak prvú súťaž som absolvoval v 91. roku. Na majstrovstvách kraja dorastencov. Čiže to je 23 rokov dozadu, tak? To je už 23 rokov. No ako vyzeral Čambal v 91. Tak katastrofa. A Milan Čižek hovorí, že málo ktorý dobrý dorastenec je aj dobrý junior alebo dobrý muž. Tak to som bol v 65. kategórii, čiže to bolo... To som ani nejaké svaly nemal. No, tak to si mal 1,65 m, takže koľko si chcel mať? 70-80 kg? 1,70 m som tuším už mal, ale tak svaly nikde. No, tie prišli vekom a časom. Ale si pamätám, že ak dorastenec si mal aj nejakú medailu, nie? Zo Slovenska. Nie. Tam vlastne bolo... Kraj bol v Nitre, myslím. Tam som bol druhý a na majstrovstvách Slovenska som sa nedostal do finále. V 7 som bol, 8, neviem. Á, tak ja si ťa pamätám už ako juniora. Tam vlastne, bol ako junior. Tam si súťažil s Jankom Liteckým, s našim Zuranova, že? Áno, jasne. To si ťa pamätám. Tam si bol štvrtý. Nie, robím si srandu, viem, že si vyhral, tak? Áno, vyhral. Vyhral, ja si pamätám, že si vyhral. To už bola brutálna kategória do 70 kg. No dobre, takže vlastne juniorku máme za sebou. Keď to ešte zoberieš tak, tak súťažil som 65-ke, 70-ke, 80-ke. Ale nie ako junior. 85-ke, 90-ke. A na 90 dokonca. Áno, minulý rok aj na 90 som bol. Počúvaj, to sme nikdy nehovorili, ja to v štatistikách nemám, alebo nevidím to aktuálne. Ty si medzi mužmi začínal v akej kategórii? V 80-ke. V 80-ke. A medzi mužmi po tom prechode z juniorky do mužov si ako skončil? Pochvál sa. Druhý som bol za Jurom Vrablom na Slovensku. Tak dobrý výsledok. No, aj bolo to zlá. Ak si dobre spomínal, tak na medzinárodnej scéne si dostal príležitosť v Petrohrade na majstrovstvách Európy, tak? Áno. To bolo v 2003 roku. V 2003, to znamená, že 12 rokov ti trvalo, kým si sa dostal do repre, tak? Áno, 12 rokov. Potom prišiel 2006 a 4. miesto, tak? Áno, lebo ja som tam vlastne 2004 som mal poračku. Tam som sa stretol s tou Tatrovkou. To som nestihol preteky a rok na to potom som mal problémy s tou alergiou. Pri tréningu som nemohol zadržať kašel, proste som sa dusil. Takže potom zistili, že mám alergiu na chlad. To si pamätám. Takže vlastne objavili sme to až po nejakých troch antibiotikách, ktoré som vybral. No a vlastne 2006 bola tá šanca, tá Bratislava, čiže tam som sa objavil. No, na Slovensku sa mnoho chlapcov snaží. Oni veria, že sa dokážu presadiť na slovenskej a následne na tej medzinárodnej scéne. Keď si mal tú haváriu, ktorá ťa vyradila z toho tréningu, mal si pocit, že si skončil so súťažením? No, mal som pocit, že som skončil. Proste povedal si si, dám sa dokopy a súťažím ďalej. No jasné, ako s tým som vôbec ani nerátal, že by som skončil s pretekaním. Ja keď sa rozprávam s Jarom, že kde bral motiváciu, tak Jaro mi stále hovorí, že lebo chcel. Tam tvoja motivácia bola v čom? No asi tiež, lebo som chcel. No, ja si pamätám, že už v roku 2006, keď sme sa stretli prvýkrát, tak si mi hovoril, že ten nasledujúci rok bude posledný, že vlastne doma si sľúbil, že ešte jeden rok. To bolo v 2006, ja som sľúbil, že to sú moje posledné preteky a končím. No lenže skončil som štvrtý a prišiel som domov a povedal som, že ja nemôžem skončiť štvrtý.